Ahojte, milí priatelia. No, dnes by som vám chcela odporúčiť jednu radu od Swedish Nutra. Je to Swedish Nutra Deluxe. Je to taká ružová rada, ktorú nájdete na stránke www.hyoron.sk a je to naozaj vynikajúca rada, ktorá bola zostavená pre krásnu pleť. Ako veľmi dobre viete, o pokožku sa treba starať aj znútra, aj zvonka. Nestačí si aplikovať len kvalitné krémy a gély s používaním žehličiek na pleť, ale potrebujete dodať telu aj potrebné vitamíny, minerály, kolagén a takisto kyselinu hyaluronovú. V tejto rade nájdete kombináciu všetkých týchto zložiek. Nájdete ju vo forme tekutých doplnkov výživy. Bude to 500 ml fľaša, alebo sú to ampulky po 20 kusov alebo 30 kusov v balení. Je to naozaj rada, ktorá je zostavená pre krásnu pleť a aby sme stárli čo najpomalšie. Ahojte.